Nehyb sa! Sám sa odtiaľ nedostaneš, pomôžem ti. Ukáž, kde máš ranu. Cítiš niekde bolesť? Keď sa tam nahrnie krv, necítiť bolesť. Hrnie sa ti tam krv? Nie. Bolí ťa hlava? Nie. Koľko mám pruhov? Som v poriadku. Odpovedz na pruhy. 3. Nie! Vidíš? Niečo ti je. Mám 1, 2, 3. Nemám viac? Si v poriadku. A šťastná plutva? Je šťastná. Dobre. Naozaj chceš ísť do školy už tento rok? Nič sa nestane, ak nepôjdeš. Počkáš 5-6 rokov a Poďme, potom... oco, zmeškáme. A vyčistiť čupiny? Chceš, aby ťa poprhila sasanka? Áno. No tak. Hotovo. A to bolo málo. Kde ešte? Tu. Aj tu, a tu, a tu, aj všade. Tu. V poriadku, sme vzrušení, lebo ideme prvý raz do školy. Chceme sa učiť, aby sme získali nové vedomosti. Čo si musíme o oceáne pamätať? Že je nebezpečný. Výborne, chlapče. Najprv si overíme, či je vonku čistá voda. Vyjdeme von a zasadnú. Ešte raz von a zasadnú. A potom ešte raz. Von a naspäť dnu. Niekedy to môžeš urobiť aj 4 razy. Ale oco... Tak dobre, poďme. Oci, v škole možno stretnem aj žraloka. O tom pochybujem. Stretol si už niekedy žraloka? Nie, ani to nemám v úmysle. Koľko žijú korytnačky? Morské korytáčky? To neviem. Sandy Plankton od susedov povedal, že veľmi dlho. Niektoré sa vraj dožívajú aj 100 rokov. Ak stretnem korytnačku, opýtam sa jej. Hneď ako sa porozprávam so žralokom, dobre? Stoj, máme červenú. Daj mi plutvu. Oci, že tam neurobíš takú scénu ako minulé v Libici? Ten slimák na teba zaútočil. Kto vie, kde sa máme hlásiť? Ahoj, mami. Čau. Po vyučovaní prídem po vás. Prestaňte s tým chalani, vráťte mi ulicu. Kde budem bývať? Poďte, skúsime to tam. Preháňaš. Prepáčte, tu sa máme stretnúť s učiteľom. A kto to vyliezol zo sasanky? Áno, šokujúce, viem. Marty však? Marlin. Bob. Phil, a vy ste klamočkatí. Ste zábavní však? Povedzte nám vtip. Niečo smiešne. V skutočnosti ide o mylnú predstavu. Klávny očkaté nie sú zábavnejšie ako iné ryby. Ale no, Urobte klauni. niečo No smiešne. tak, teda dobre, viem jeden vtip. Istý Mekíš sa raz vybral pešo k moru. Vlastne nešiel pešo, ale plával. Nie, ten Mekíš sa vôbec nehýbal. Stál na mieste a potom morská úhorka... Dopletol som to, znova. Bol raz Mekíš a morská úhorka. A vôbec nešli pešo, takže zabudite na to, čo som povedal. Už ani odísť z pozemku pána Johansena! Už dosť, decká! Kam ste zmizli? Oci, môžem sa s nimi hrať? Môžem? Budem oveľa radšej, keď sa pôjdeš hrať do špongiovej škôlky. Ja by som sa tam hral. Čo má s plutvou? Vyzerá smiešne. Au! Čo som urobil? Buď milý, je prvýkrát v škole. On sa taký už narodil. Hovoríme jej šťastná Ale plutva. oco, vidíš toto chápadlo? Je o niečo kratšie ako všetky ostatné. Ale nie je to vidieť. Hlavne, keď nimi takto vrtím, vidíš? Ja mám alergiu na H2O. A ja som húvát. Menujme zóny. Menujme všetky zóny mora šíreho. Pán Raja! Poďme! Radšej zostaň so mnou. Ostatné sú hlboko a nevidíme ich. Kamle mohla zmiznúť celá moja trieda. Tak tu ste, na palbu bádatelia.